chodí niekam, že na platenú prax. A mňa vyhodili prvý alebo druhý deň odtiaľ, lebo som spal v šatni. Lebo som to nedával absolútne, ja tam prišiel, o 5 som stával, si predstavu, na bicykli som išiel na tú prax, a ja vieš, aký mám spánok, ja som hrával Vovko pičoviny. A došiel som tam úplne rozospatý a ja hovorím, že ja to nedávam. Oni mi dali, že som sedel, počúvaj, predstav si, keď si ospatý ako tak, ty potrebuješ nejakú robotu, kde sa hýbeš aspoň alebo niečo, nech sa rozbehneš. A vieš, čo mi dali robiť? No ja som bol pred skriňou, kde bol tak 40 malých zásuviek a boli tam pomiešané šroby, proste 8, 6, 5, matice, pičoviny. A normálne mi to dali, že som tam sedel, si predstav. Bez hudby, bez všetkého a iba som tam musel triediť tie šrobiky. Počúvaj, mňa tak padala hlava, že som išiel do šatne a našli ma tam spať. Tak ma vyhodili. A to bolo tak, si predstav, že ma vyhodili preč a už mi ani nedali možnosť keby pokračovať, takže som nemohol zarábať. A ja hovorím, že však pohoda. Takže ja som nechodil na prax a my sme mali tak školu, že my sme mali od pondelka do štvrtku školu. Piatky sme mali vždy voľné a ďalší týždeň sme mali celý týždeň prax. Takže ja som